Hlavná dovolenková sezóna sa začína a slovenská metropola sa pomaly pripravuje na prílev turistov zo zahraničia, ale aj iných kútov Slovenska. Bratislava je jednou z najvýznamnejších slovenských turistických destinácií. Centrálna časť starého mesta je zónou s početnými pamiatkami. Na hlavnom námestí sa nachádza fontána so sochou kráľa Maximiliána II. Často, ale nesprávne býva nazývaná aj Rolandovou fontánou. Taktiež sa tu nachádza stará radnica. Ide o najstaršiu radnicu Slovenska, v ktorej sa dnes nachádza Mestské múzeum. Tak ako iné svetové metropoly, aj Bratislava sa tento rok svedomito pripravila na letnú sezónu. Zrenomované chodníky, uličky, staré hradby a taktiež zrenomovaná Michalská väža môže turistom ponúknuť naozaj krásny výhľad na mesto. Takže mne sa tu páči, že to žije hlavne kultúrou a že je tu strašne veľa predstavení a môžem sa poprechádzať a je tu malé, ale také ako na dedine, že proste všetko poznáš a môžeš ísť hocikam a je to super. Mne sa to veľmi páči, lebo som tu vyrastala a páči sa mi, že premaľovali hrad a osvietili ho, čo vyzerá celkom pôsobivo. Bratislava je známa aj ako mesto s pulzujúcim nočným životom. Veľké množstvo bárov a nočných klubov sa nachádza predovšetkým v historickom centre a okolí, hlavne na Obchodnej ulici, námestí SNP, ako aj v okolí Venturskej a Michalskej ulice. Návštevníkom ponúkajú bohatý výber pív, ktoré si môžu vychutnať pri živej hudbe. V posledných rokoch čelí Bratislava každoročne rastúcemu počtu zahraničných turistov. Na popredných miestach sa nachádzajú Briti, Nemci a Japonci. V poslednom období začína byť limitujúcim faktorom kapacita hotelov, nedostatok je badateľný predovšetkým v sektore 4 a 5 hviezdičkových hotelov. Turisti majú k dispozícii na prenájom tzv. Family bike, ktorým si môžu pohodlne a bez námahy prejsť celé mesto. Mesto má k dispozícii sprievodcov, ktorí hovoria rôznymi jazykmi. Pokiaľ si niekto plánuje oddych len na niekoľko dní, teraz je podľa hotelierov vhodný čas na návštevu Bratislavy. Počasie ešte nie je horúce, preto prechádzky neunavia. Aj tento rok množstvo zahraničných, a to najmä nemeckých a japonských turistov prišlo do Bratislavy, aby si preštudovali historické pamiatky. Viacjazyčné publikácie sa nachádzajú tu, v Mestskej knižnici v Bratislave. Bratislavská časť Staré mesto sa vyznačuje typickými úzkymi uličkami a budovami s klasickou architektúrou.